vždy som im hovorila, že nemôžeme byť len mama a dcera, mama a syn, ale musím byť ako kamaráti. Musíte mi vždy všetko povedať, aby som bola ja tá prvá, čo všetko viem. Keď k niečomu prišla, aby som bola ja, ktorá vás môže brániť, ne? Že aby som bola prekvapená. Takže mali sme vždy taký dobrý vzťah. Myslím, že aj máme. Už trúby. Jak som sa došiel nájsť na počte? Nemám nič. Jak som došiel vyžrať moju manku? Ne, však nemám nič. Včera si všetko požral. Ahoj. Aká je tvoja mamina? Je dobrá mamina? Áno, je dobrá mama. Je akože starostlivá, robí jesť často, to je super. Ty si sa aj teraz postaral aj o kariéru, tak čakáš za to niečo na oplátku, alebo ako to máte? Nečakám nič, mne stačí mať navarené. Tak ja som rád, že ju to baví hlavne, to je super, vieš, že sa v tom našla. Už iba hovorím, že nech už sa venuje iba tomu. A nejako rozdeľujete vaše rodičovstvo a také rodičovské a celkovo rodinné nažívanie, že pred tým obdobím a potom období? Bekimovi, keď sa stal úraz, tak my sme to tak nejak celá familia, tak sme to nejak prijali, že možno keď to tak blbo poviem, že keby sa ani nič nestalo. On vlastne všetko tak nás držal pokope. Žiadny pláč, žiadne výčitky. On nechcel, aby sme mali nejakú slzu, aby sme sa pýtali jeden druhého, čo bude ďalej. Keď som tak sedela niekedy, že sama, tak som si povedala, že bohatstvo, prečo práve nám sa toto všetko muselo stať, že prečo ten chlapec musí mať v živote také nešťastie, lebo tým, že on mal samé úrazy, či to bolo zlomené prsty a ja neviem, zašité oči. A som si hovorila, že čo nás skúša v živote tam niekto hore, že dokedy vydržíme, alebo čo. Ja som hrdá na to, že čo Bekim dokázal, pretože mal takú prognózu, že nebude ani sedieť a ne to ešte chodiť a ešte pomáha svojim kolegovcom na vozíku. On mal tú víziu, že áno, ja sa postavím a budem chodiť a od toho neupustil a to sa mu aj podarilo, takže preto nám sa aj ľahšie s tým žilo. Čo je pre vás synonymom toho byť silný rodič, silná mama? Keď sa mu stal úraz a som sa o ňo starala, lebo sme chodili každý deň do Olomouca, ja vám poviem pravdu, že som niekedy ani nevedela, že či som pila alebo nepila, jedla a nič mi nebolo. V tom období som mala toľko sily, lebo som videla, že ma potrebuje. Predtým som mala také obdobie, že keď som nepila, tak som dostala kalciové krče. Ale keď som vedela, že Beky ma potrebuje, tak nič mi nebolo. Rozumiete? Nič ma nebolelo, nejedla som, nepila som, fungovala som a išla som, ne že na 100%, na 150%. Ja si myslím, že aj v tom je tá sila tej matky, že je schopná, alebo ja neviem, že tá príroda je taká, že proste, keď tú silu potrebujete, tak ju máte.